druhá nominácia. Pomocou čoho sa z tmavovlásky stane blondína? Výrazne zniží kognitívnu úroveň svoju a tým pádom je limitovanejšia aj mentálna kapacita a tým samozrejme má dostáva oprávnenie z mestského úradu prefarbiť sa na blond. Čo sa tam použije, aká chemikália? Nie chemikália, mení sa behaviorálny prejav. A keď ten sa zmení v určitom smere, tým sa získala vlastne oprávnenie stať sa blondinkou. A dokonca môže nadobudnúť aj modré oči.